obchod a podnikanie. Absolvent tohto študijného odboru je kvalifikovaný pracovník, ktorý používa moderné metódy a formy podnikateľskej činnosti. Aktívne ovláda 2 cudzie jazyky, základné ekonomické pojmy a vzťahy, marketing, účtovníctvo, informatiku, problematiku obchodu a podobne. Po úspešnom ukončení štúdia sa môžu absolventi zamestnať v obchodných spoločnostiach, štátnych organizáciách alebo ako živnostníci.